Ale zase sa nerobme, robia sa takéto veci aj u nás, hej, že keď sa dá, tak poskúšajú šeličo. Ja nikdy nezabudnem, keď sme boli takde na v Tatrach alebo východ, nie som si istá, na východe niekde. Boli sme v takej kolibe a chceli sme si dať halušky, aj sme si dali, ale môj muž vymyslel, aby som to upresnila, že by chcel teda jednu porciu, ale z dvoch polovičných, že by chcel aj brinzové, aj kapustové, akože strakačky. Že či môžu byť, že či to takto môže byť. A ona bola, samozrejme, čašnička doniesla, priniesla potom účet a môj muž sa tak na to pozerá. Vieš čo, no ale tak toto, ona mi zaúčtovala vlastne dve celé dospelé porcie. Ja to takto, ako není, tak si zavolala a ona prišla, že čo? A ona hovorí, no viete čo, tak ale vy ste mi tu zaúčtovali, ako keby som zjedol dve porcie pre dospelého. To nie je v poriadku. A kým budem žiť, nezabudnem, čo ona povedala, alebo ona sa tak na neho pozrela a povedala, tak jak tu není dáco v porádku, tak to ste vy. Míšac brinzové s kapustovými. Za toho musel stihnúť spravodlivý trest.